Môžeš ma rovno zabiť, ak ti toto nezarobí viac peňazí. Predtým, ako povieš áno odporúčanej investícii od tetušky z banky, tak sa na chvíľu zastav. Neviem, či vieš, ale banka a jej hlavný účel je vedenie účtov a poskytovanie úverov. Tam by som to asi uzavrel. Ani chlieb si nekupuješ u automechanika. Opakujem to ľuďom dookola. Cez banku sa investovať nemá. Je to zbytočne drahé a hlavne nevýkonné. Áno, viem, že majú krásny marketing v telke, ktorým sa ťa snažia prefíkane zlákať na investovanie. Ale nedaj sa. Sú na trhu oveľa lepšie spoločnosti, ktoré spravujú investície, majú dlhoročnú históriu a pod správou miliardy eur svojich klientov. Tak prečo investovať peniaze cez banku, keď máš oveľa lepšie možnosti? Chceš patriť k reálnym investorom alebo byť len otrokom banky, ktorá nakoniec bohatne viac než ty? Nezabúdaj. Investuje banka, zarába banka. Napíš do komentára investor a nájdeme pre teba investovanie na mieru.